Zdar lidi, zdraví vás Vitos Games, a.k.a. Vitos Dubbings. A so mnou je tu môj host, Frost Games. Žumpa lidi! Takže, pustíme sa do hry Penumbra Black Plague. A je to tretí part. Áno, a minule sme skončili niekde v nemocnici. Ano. A vraveli sme s Martým, teda Vitom, sorry. Vraveli sme, že sme skončili niekde tu na v nemocnici a vraj ste nemáte nechať prekvapiť a teraz je to prekvapenie tu na, takže... Áno. Zaktivujem to. Zaktivujem to. Áno, je to zaktivované, pecka. Prv prehľadám šuplíky. Ja ich práve prehľadávam. Našiel som baterky. Baterky. A tu na vám niečo. The meter reads minus 200 degrees Celsius. Takže v týchto boxoch je minus 200 stupňov Celsia. A teraz zatiahneme za páku. Hlava. Oh, ty vole, to je guma, jak žele. Brr. Ja som ju teraz zobral do inventu, myslím. Hej. Ja som ju odtrhol. Ja tu mám ešte aj pilku. A ja ju mám. Okej, okay, a teraz čo? No tak teraz ideme... Teraz máme ísť asi do toho tam, jak som to nahral ešte na tom Martin, tak ja som išiel teraz už iba do toho. Neviem presne, čo to teraz volalo, ale išiel som von z tej nemocnice, takže... Počkajte, ešte ja sa prisuniem. Ja už som tam šiel, teraz máme ísť do toho, do tej kyselinovej miestnosti. Mne sa to teraz laguje, ale dúfam, že sa to odlaguje. Mne už to ide normálne. Tak mne nie, ešte mne... Ja tu mám loading, ale seklo sa mi to. A ja som odlhší loading, ale tak... Dobre, odlagoval som to, takže okej. Okay. Do prdele. A... Dúfam, že tu nebude ten úchyl. No, to dúfam ja. A ja ešte by som vás chcel ľudia informovať, že sa vyskytli menšie komplikácie a nový komp bude možno o také 2 mesiace až. Keď nie skôr, pretože teraz nemám ako zohnať rýchlejšie prachy na ovi, takže dúfam, že zatiaľ dohráme aspoň tú penumbru, že vám stačí tá penumbra a tak. Áno. Možno by sme rozohrali ešte Mafiu jednotku aj s Frostom a... Áno, no proste musím stiahnuť. Počkaj, ty ju nemáš? Nie, ešte som si ju nestiahol. Fakt. Ešte nemám kredit na mobile, tak ešte som nemohol doplniť VIPčko. Jaj. Okej, okay, ale teraz neviem kam mám ísť. S čím sa dáva dole maska, rýchlo by som rád vedel. Máš ísť do tej plynovej miestnosti. A máš tu... Ale teraz si tak trošku nespomínam, čo tu mám robiť. Do plynovej miestnosti. Ty vole info... Tota, armory. Tam som sa zľakol ja. Ty vole... Plynová miestnosť to je tuto? Ale kde je maska, ty kokos, ja nemám ani masku. Ty ju nemáš? Ne. Tak to si pekne vriti. Mám ísť do storage, ne? Áno, a tam ju máš zobrať. Ale vidia som ju mal. Aspoň sa mi zdá. Takže ja mám hlavu, ale nemám masku, veď my sme boli v storage. Veď boli. Veď tu sú už aj vyrazené dvere od zombíka. Fuck. Ja mám hlavu, nemám ani masku, ani ruku. Veď my sme zabili už aj toho červíka, či? Nie, ešte nie. Ja som práve teraz tam niekde. Mne sa to zase laglo, ale... No, už sa mi to odlagovalo. Ale veď, ty kokos, ja to mám už urobené. Veď, ja som masku bral. Fakt, to sa musel bugnúť, veď ona tu nie je vôbec. Nemáš ju ani v invente, fakt? Nie. Tak to je pekne. Mám ju v invente, len ja som taký slepý, že som si ju nevšimol, ale mám... Presunul som si ju na jednotku, ja som debil, že ja som si ju nevšimol a išiel som naspäť do storage, takže sorry ľudia, no. Si gej. Takže Frost bude o niečo popredu. Ja sa tu hrám s osudmi, ja hádžem ich niekde do ryti, do nejakej ďury. Do tohto, do tej plynovej. Hádžem ich do nejakej ďury, tie súdy, čo tu sú. Pekne páda. Ešte vedieť, kde tá ďura vedie.
Čo, mne sa to dosť laguje, keď tu sú iba plyny, ale inak v pohode. A mne sa to pri každom skoro loadingu lagne. Tak ja sa, no to som si hovoril aj ja, keď sa mi to loadovalo pár, dvakrát, no. No ale ja už som tu, takže okej. Okay. Takže máme ísť asi tamto, pokiaľ ja viem, na Martin som to robil takto, že som tu zobral páčidlo. Ale tu sme sa dostali za tri party. A ja som sa, toto, ja som sa tam dostával za 5 alebo za koľko som to bral. Koľko som to natáčal vlastne, neviem. Ale tam bola proste webka, bol to iba piatky a teraz je to nával. Dobre, no tak ja, mne už chýba iba tá ruka, ja už som aj ten plyn v tej plynovej miestnosti zastavil. Je. Mne už teda chýba iba tá ruka, no tak. Tá počkaj má. Tak rýchlo choď pre tú, poďme rýchlo pre tú ruku a potom ty urobíš, že by tam nebol v tamtej miestnosti plyn. Nech sa s tým neserieme. Lebo ja už tu behám a diváci sa už určite nudia. Tak počkaj. Ešte raz si hodíme stoličku, no. Tentokrát už stoličku nie sú. Ja už som vypol. Sexy je na mňa. No nevypol som plyn, ale už môžem zatočiť s tým, ale ideme prvá si k tomu hlupákovi. Čo? Snodwork. Aha, to máme odsunúť. Ježe čo? Ty vole, tak 3, 2, 1. Ja som tam, zatvorilo sa to. A ja som tam už. A ja sa boju. Ja ani nie, lebo... Toto, ty si to tu až nedohral, že nie? Nie. Nie. Ale viem, čo tu mám robiť ešte z tvojho let's playa. Aha, hej, pozeral si to. Ja sa tu už nudím. Ty vole. Ten debil kedy príde? Teraz nastávajú tie otrasy. Ešte nie. Aj mňa. Mňa ešte nie. Ten pánko sa asi za chvíľu prepadne. Čo som videl? Na tvojom? Áno, prepadol sa. A ja som tam prv, keď som to ešte nenatáčal. A zase tu te plyny. A mne sa to laguje, no už nie, už to mám 20 FPS. No, ty vole, už je tu tá svinia. No aj ona. Fuck you. Fuck. Do prdele. Aha, vlastne. Okej. Okay. Kurva. On tam ide zo zadu. Ja už som ho zabil. Ja nie. Ja už mám aj trup. Ja už som ho zabil práve teraz, tak ma čakaj, please. Dobre, ja som sa dostal za tie dvere, tu ťa čakám. Dám si painkills, lebo mám malý health. Dobijem si baterky. Ja mám dosť dobrý, ja som sa mu furt dohynal. Ja si tu hačím ja nie. Dvakrát sa mi podarilo, že ma trafil. No, tak práve ste videli hnusného červíka, ktorý ma dvakrát trepol, musel som využiť jedné painkills a môžeme ísť preč tam. Ja som pozval skriňu na sudy. Teda môžeme ísť tam, kde máme ísť. Dobre, takže ja sa ani čekovať nemusím, lebo ja už veľmi idem tam k tomu kruhu. Tak ja už tam idem, no. A ja, ale som sa sekol. Ale už mám krásnych 25 FPS. Ja tu síce furt zaokružujem, ale to jedno. Teraz mám napríklad 20. No takže ja už som to urobil. A teraz mám... Ja mám 60. Teraz mám ísť k tým dverám, že? No jasné, ktoré tam prvne budú, až potom sa objavia. No. Fuck you. Dobre. Takže ja už som vyšiel z tých dverí, čo sú ako v Tesku. Ty vole. A mám tu toho... Tesku. No pobehnem tu. Tu už si pri tom človeku, čo je tam mŕtvy. Ja už som ho dávno prešiel. Ty vole, on mi tu zablokoval cestu. A pozri sa tam do, kde bolo armory. Tam budú bugnúť. Ja viem, nie je tam. Sú tam bugnuté dvere, ale ja ich ešte nevidím. Nie sú, moje sú v pohode. Čo? A ak sa nemýlim, tak ľava, ruka,
Áno, a ja už idem do nejakej miestnosti a mám pekných 55 FPS. Ale ja som zabudol, kde to teraz je. I'm unloading a click to continue. No a ja už som v nejakej... nejakej knižnici. Som v nejakej knižnici. Pecka, tak sa čeknem a čakám ťa. Okay. Ja ich tu nemám dvere. Vôbec, ani buknuté nie. Ja si tu pohrám s bednou, pokým mám dokeca a čakám. Jasné, práve teraz som zapol... Nie je tu nejaká... Počkaj, čo mám robiť, keď som v tej knižnici? Neviem, počkaj. List. Už som išiel do tej miestnosti. On ešte furt keca. To je retard. Notice Creamano. Zase sa mi to lagovalo, už nie. Ty boha, tu mám... vysoký pokles FPS. Ja si tu čeknem. Tak ja to čítam takou rýchlosťou, že sám nestíham čo tam prikladať. Ale tak... Aha, tak... Tu urobíme toto, čo sme neurobili. Tamto. Takže z toho, čo som sa tam dočítal hlavne to, že niekde v knižnici je ukrytá nejaká tajná miestnosť. Ajajajaj, mám artefakt. A jeden mám iba. Aj to som vidíš, ja som ešte nezobral ten artefakt. Ako mám zobrať? Normálne vylez na tú knižnicu. Ja už si urobil tu s tou tajnou knižkou toto? Nie. Máš tam tajnú a knižku? Počkaj. Ako mám vylez na tú... na tú knižnicu? Ale počkaj. Počkaj. What the... Oh my god. He's dead. Quick. Ty vole. On si to až teraz všimol, že on je mŕtvý, ty kokos. Ja, okay. Šetríme. Vypneme svetlo. Máš, je, ako tam máš ten checkpoint? No. Tak si vylez na ten druhý stolik, čo je ako, akoby napravo od toho checkpointu. Počkej, počkej, práve tu niečo. Flárka. Kde máš flárka? Počkej, čo je ten stolik napravo od toho checkpointu. No. A? Potom vyskoč ako keby na tú lampu, na ten lampáš, či čo to je. Aha. Tuto vyskoč a potom preskoč na to nejaké by roh tej knižnici, chod trošku dopredu a tam preskoč na tie knižnice, taký parkour. Ale ja som to teraz nedal a trochu som sa zdrbal, ale to jedno. Ja už ten artefakt mám. Aha, tak už to viem. Tak to, a tu potom príď a skoč a zobrá artefakt. No a už si urobil s tou knižnicou to? Áno, už dávno, len teraz už idem iba zobrať ten artefakt. Ja už som ho zobral a ja už idem do tej druhej miestnosti, tam ťa čakám. Počkaj, tam, aha. Približne tam, kde som skončil. Nie, som vlastne skončil. Kde som vlastne skončil? Na tomto na Let's Play. Sa mi zdá, že v tej jaskyni, nie? Asi. No, ty kokos. V tej jaskyni som skončil za 4 partie, alebo za koľko, a to dávam už v 3. partie, a ešte, kto vie, aký bude dlhý. Ale podľa mňa toto rýchlo dohrajeme. Aj podľa mňa tak za 5 partov, za 6. No, tak akurát nejak. Pretože všetci vieme asi, čo tu máme robiť, no, aspoň z polovice viem, čo tu mám robiť. Počkaj, ja musím ísť zavrieť dvere. Áno. To prdalo. No, takže šplháme tu po rebríku, Marty musel zložiť sluchátka, teda Vito, a šiel niekde, do prdele. Vito. Vito. Ja viem, sorry, stále si to milím s tvojim starým channelom. Dobre, tak si to nemýl. OK, som späť. Neoplatilo by sa mi to strihnúť, lebo to bolo pár sekúnd. Už si v tej jaskyni? Áno, už dávno. Už beriem ten artefakt, čo je na tom onom. Čo? Tak ma počkaj.
Ale ani neviem, ako som ho zobral. Ale zobral som ho. Fuck you. No a čo teraz? Jeee, veľký šut. What the fuck? No ale neviem, čo mám robiť teraz. Ale ten veľký šuter, ty vole. Zoberiem, ja chcem zobrať tým... to je dosť podozri... Ty vole. Ja som nepočúvaj. Kurze FPS, ale to je jedno, mám tu aspoň takých 12 teraz. No, ten chlap je, počúvaj, ten chlap je fakt silný, keď zvalil taký veľký šúter. No. Keď to vôbec je chlap, ako Slendim, to je žena. Ty vole. Len v tom klasickom Slendy to je žena. No. Aspoň o tom viem, no. Aj Slendy ho rozhráme. A potom by sme chceli, keď ešte to porešime s tým netom, no nie na tom, ale s tým proste pripojením, tak by sme chceli rozohrať Survivors. A to bude pažba. Áno. Možno keď sa nám to podarí vyriešiť dneska, tak to ešte dneska urobím. Možno, fuck you. Dobre, ja už som hore. Ja už idem do nejakej zimnej krajiny. What the fuck? To som videl na Peťanovom let's play, ale ďalej som to nepozeral. Nebojte sa, nepozeral. Pozriem si trošku, keď neviem, ale... Počkaj, niečo ma tu zabíja. A to sa mi nepáči. OK. Nieká páka. Jem bunku. Tvoje. My to fakt dohráme. Zase sa mi to laglo. Mne sa to fakt teraz lagne pri každom tomto. Ale už som vonku. No super, ty vole. Mne to tu niečo zničilo most. Mne to niečo zabíja. Jej, thank you. Už si pohľadstvo tak opakom? Nie, je nejak zaseknutá. Ty vole. Zobral som spray? Áno, zobral som spray a už som v nejakej druhej budove a zapálil som tu súd. Veď tam je most za... Aha, vlastne tady. Či? Na čo je tam spray? Tu je most. Tam tu je nejaká druhá budka. Ty vole. Počkať, a teraz k tebe. Mne sa prepadol most. Je, ty vole, ono sa to dá ísť po boku? Jo. Aha, už si spomínam, no, z toho let's playu. Z tvojho. A nie, počkaj, ty si nám ešte nedošiel. Tak v akom let's play som to tedy videl? Ja som to videl v Peťanovom let's play, takže mi to je... Ale ja som to v nejakom let's play videl, počkať, zip lighter. Som neskúšal, na čo je ten sprayka? No, dobre. Počkaj, tak ja idem niečo robiť tu. Ja myslím, tak... že toto, ja myslím, že tu, tu páku máš robiť nejak s tým sprejom, keď si ho mal, alebo so zapaľovačom. Počkaj, skúsim to so zapaľovačom a ja tu mám ešte toto CDčko z úplne prvých. Alebo že by sme to skúsili so sprejom. Nie. Tak so sprejom to nejde, so zapaľovačom to nejde. Počkaj, máš počkaj. Máš to spojiť. Teraz to skúsim. From lighter is no... Skombinovať. Jo! Skombinuj ten sprej so zapaľovačom a teraz to... Už sa stalo. Teraz ide, ako keby sme tu páku rozmrazili a teraz ide tu po most. Všimol som si, pretože už som na tom moste. Už bežím na druhú stranu. Tu je zase nejaká búdka. A zase to tu zapalím, lebo nejako umieram, ty vole. Oh, už nie. Ja vôbec. Aha, a tu na si to spomínam, to keď som prvýkrát bavil Penumbru. Úplne prvýkrát som si skúsil, nie? A bavil som ju aj s Vitom. A na tieto súdy som prišiel samozrejme ja. Áno, toto je. Takže nie. Veď tak som to videl, pretože. No vidíš. Už si rozbil tie dvere? Ešte nie. Ešte tam na nich robím. Jo, že. Ty si svinia, tak ma čakaj. Jasné, ale ty už to vieš, no, lebo ja som ti to povedal už niekoľkokrát, hm. Hej, ja videl som to aj u Peťa, no, takže. Sorry, no, ale dobre. Zase sa mi to laguje, zase mám loading. Ale, mne sa to rýchlo odlaguje, to, podľa mňa, to je taká amnézia robená, ktorú by som počkaj. Chcel nahrať už tento piatok. Dúfam, že sa mi to podarí. Ale počkaj, počkaj, prečo, akože to nejde, ja nemôžem zapáliť to one. Daj to s tým sprejom a zapaľovačom. A to ten alkohol tam daj na to. Aha, vidíš, že som zabudol na ten alkohol.
yourself. Ja si tu bojím s nejakým košom. Ale ja si tu bojím, lebo ja som tu videl toho Peťana, že tu budú nejakí psi a aj títo zombici, takže ja sa dal bojím. A ja už som to zapálil a utekáme ďalej, aby sme nevybuchli a pozeráme na výbuch. Teda keď niečo vidíte. A už to vybuchlo a už ideme tam. Ideme do nejakej miestnosti. Ty vole, vyzerá to nechutne. No, keď sa dostaneš do nej, uvidíš, ako to vyzerá nechutne ešte viac. Hej, už bežím, ale... že sa bol. Do prdela, mne zas treba na WC. Ty vole. Je to niečo počul obraz. Prečo stále, keď nahrávam? Ty vole, to je nechutná. Musím si dať painkillsy. Fuck. Mne to furt niečo točí obraz, ja znam tomu, že myslel. Ty kokos. Ono tu keca, no konečne. Ty vole, tak počkaj, strihni to, lebo ja fakt potrebujem na to WC. Tak sorry no, ale teraz bude menší strih, takže 3, 2, 1, strih. Strich. Takže sme späť, dokonca ešte aj Marty skočil na WC, takže... Vy to! To. Takže do prdele, ja si to stále pomýlim. Už si zmeni aj menu na Skype. OK. No a... Nebojte sa, ja som skončil tuto, kde mi tu hovoril jeden hlas niečo. A ja tam dačo vidím nejakú žiarovku, či čo to je. Čo tam bliká furt. Nehnevajte sa, ale na žiadny tutoriál som nepozeral ani na nič. Len som si uvedomil, niečo že... Niečo sa tam odráža od toho svetla, ja sa toho bojím, ty kokos. Ty vole, čo to tam? Fuck, aj ty už si tam, kde sa tomu... Niečo odráža do toho svetla. Ty vole, tu je ten hajzel a má... A on má sekiru. Ja nič nevidím. Ty vole, tam je zomboň. Takže tento Frost ho už stretol a ja utekam niekde do dolných dverí. A ja som... Ja už som v nich. A bojím sa toho... Ja už tiež idem. Ty vole, sa bojím. A ja. A zase mi to laglo. Žiadna nová informácia. Ja už som tam. To už je. A tam sú ďalšie dvere, ja sa bojím ich otvoriť. Ja som ich otvoril a som nejaké... Ty kokos, tu sú klietky. Ty vole, nejaké psie budy. Fuck! Ja počujem psa! Čierna obrazovka. Do prdele, ja počujem psa. Ja dúfam, že v tejto hre nie sú zombie psi. No to dúfam aj ja. Ale tu som to už, toto som urobil fail, že som tu už, tuto na Peťana nepozeral. Ani na nikoho, takže toto bude taký extra ľakací koniec dielu, že až tento part bude nejak na 30 minút. Do prdele, on mi tu vrešti nejaké echo. A čo ja s tým echom? No, úplne ako na it's like to be me, Barney Deep, with the cavernous expanse, you call mine. You see, can... this can fuck me as such a bad guy. It's more interesting. More interesting. Ako tvoja prdel. Tio. What making two noises, some the spending... Do! Nikdy ťa nestihnem dočítať, I think... I've joined... No ty... Ani ho... Ty vole! Ty vole! Mne to niečo kuše! Fuck! Dead is final uncle. Ty kokos. Ja tu niečo zabilo. Práve som sa dozvedel, že máme niečo blokovať, ale neviem čo. No, a ja neviem, kde, do... Ty vole, to sú mŕtvi psi, fuj. Ty vole! Mňa to niečo na mňa zahučalo. Ty vole, to je pes! Ty koks. Ty vole, tak predo mnou sa tu zjavil pes, ale ona to bola ilúzia. Čo? No pochopíš to. Ty ma nestraš.
Práve som sa zľakol ako svinia. A idem niekde do prdela. Ty kokos, tu sú normálne stopy psa. Ty vole, nejaké diery. The almost seems like an empty cheese box to the claw marks. What is this meal? What the fuck? OK, ja som späť, ja som zase musel odbehnúť, pretože ma tu furt chodí sestra otravovať, ty kokos. Ale bojím sa jak svinia. Evidence energy gambit subject. My assistant Frank begins today. I have take up the station of the personal assist, and my report around the sees more science taking the over control of faculty from Ben Starton in the frisking up and final assault and adjournment of discovery. Takže niečo vyskúmal, nejakú jeho assistant Frisk, niečo vyskúmal. 2 weeks. Ty vole, tu sú mŕtvi psi. My hell, don't quit. No, potom sa priprav, čo bude potom. Efficiency and able accountant to be cast, the cast. Prepačte za to, že čítam tie dopisy, ale fakt ma to tu štve a neviem, čo tu mám robiť. OK, ja to musím strihnúť. Small pest! No! This will a perfect opportunity. Takže striháme to. Takže strih. Ja som sa v tom dopise dozvedel niečo, že nejaké svetlo treba dať nejakým debilom a že nejaký Frisk robil nejaké experimenty na psoch a že vraj tí boli potom rýchlejší, silnejší a viac mohutní. A dozvedel som sa, že mám urobiť niečo s tými dierami, ale neviem čo. OK, ale na mňa tu vybuffol tento pes a ja sa bojím zase ho odstupovať hru. Ale ty si hovoril, že to je ilúzia, ne? Fuck! To je nejaký... Fuck, to bola ilúzia. Ty hovno! Tak som sa zľakol. Aha, takže to bolo tu light! Ty vole, už to viem! Aha, takže keď svieti svetlo, tak tí psi nemôžu výjsť z tých dier, ale keď je zhasnuté, neboja sa, vybafnú na teba. Takže teoreticky, ja sa musím dostať na druhú stranu tak, aby z tých dierí nevyliezli a musí byť tva. Mhm. Ja som išiel do nejakých dverí, ale ja to neviem. Tu je nejaký aha, dverí, tu je checkpoint, počkaj. Baterky. Dopis. Radšej to nečíte, lebo práve som ti prerozprával celý obsah toho dopisu. OK. Apríl. Aha! Teraz je apríl. Počkať, presne dva bedny. Takže, aha, no. Tak počúvaj, vieš, ako si išiel úplne rovno, jak si... Proste, jak si šiel z tých dverí a došiel, išiel si napravo, nie? Od tých klietok. No a keď si šiel stále rovno od tých klietok, tak si došiel do takej úplne malej miestnosti, kde sú také dva bedny. It's like I'm safe when inside there. Počuješ ma? Hej, čítam to. He's not there with me. Neoplatí sa ti to čítalo, práve som ti fakt prerozprával ten celý obsah. Okej, okay, ale ja som si čítal toto, keď niekdy nečítam, čo tam bolo, ten, keď sa čekneš a tam ti furt niečo napíše. Ale akože čo, tie bedny, čo tam boli? Áno. A čo s nimi? O, tie bedny musíš dať na tie diery, čo sú tam, ako svieti to svetlo. Ty veď, ja som pri tom. Ale na tie diery... Vy tam nezvítil žiadne tieto dve bedny? No, ako máš tie dve bedny a sú tam také tie dve diery. No a tam mám ich zazdiť, alebo čo? Áno, tie bedny tam máš položiť na tie diery, aby sa to zazdilo. Aha, okej. Okay. Keď to urobíš... Ale nemáme už veľa času. Ja viem, ale iba takto pre informáciu. Keď to urobíš, tak dojde do tej miestnosti, kde si sa čekol a úplne napravo je taký jak panel. Taká skrinka. Áno, a tu stlač. Ono sa ti potom vypnú tie svetlá a neviem, čo sa stane ďalej, takže asi sa nechajú diváci prekvapiť. No, možno, lebo už nemáme veľa času.
Takže ja tam iba pozazdiam tie diery, potom zhasím svetlo a tam v tejto miestnosti to ukončíme. Áno, tak ja tam dojdem do tej miestnosti a počkám ťa tam, niečo divákom porozprávam. Ja už som zazdil to. Jednu. Dobre, tak chodíš iba do tej miestnosti. Už iba druhú zazdil. Áno. OK. Zavriem dvere. Už máš zazdené? Hej, už iba asi otvorím dvere. No a vypni ten kontrolný panel úplne napravo. Keď je zapnutý, tak je tak blíká, keď ho vypneš, no, tak je úplne z tu. Ale tu aj tak svieti, dačo. To máš jedno, uvidíš potom. No, takže my sa s vami... Áno, takže my sa s vami lúčime, takže... žumpa u ďalšieho dielu. Zdar, a nechajte sa prekvapiť. Áno. Zdar.